tým byl už po vítězství 2-1 po pověření nad Košicami, zápasu. Tak dneska to bol veľký bol, lebo sme hrali bez gólu, dali gól až 5 minút pred koncom a bohužiaľ sme aj za 5 minút neinkasovali, ale tak sme to vyhrali pretože do víťazného konca a sme za to rádi a vyhráme 2-0. Spomenal gól vlastne celý zápas bez gólu, ako to vnímala tá striedačka? Tak šance tam boli na jednej a na druhej strane, bolo aj dosť presilových hier a my sme sa snažili plniť si defenzívne povinnosti, čo sme si povedali a hlavne sa snažili veľmi dostať, čakali sme na ich chybu, že aj využili. Potom sme za 5 spravili 1 a boli sme taký dosť zaskočení, ale podarilo sa nám to vyčať. Veľká podpora aj samozrejme strany, čo im vyslúži? Je to super, my sme radi, že nám tvrdia, že ich prišlo to. Bolo ich jedno nielen v Kocence, ale aj normálne že sme za to radi, a tešíme sa. Doma príde. Dúfame, že prídete aj domov, plný dom.